Čauko priatelia, tu je zase Marek. Práve sme sa naraňajkovali, teraz je okolo 10 hodín 20, tak nejako. Už niektorí hrajú golf dole. Dneska je piatok, je tu už trošku veľa ľudí ako vidieť. Dneska sme sa rozhodli ešte ísť si pozrieť, je tu nejaký taký priamo v centre, blízko toho nákupného strediska veľkého Allbrook Mall. Je tam nejaký park, nacionálny park, kde možno pozrieť, tam voľne behajú aj opice a nejaké zvieratá. Žiadne nebezpečné zvieratá samozrejme. Čiže pôjdeme si to dneska pozrieť, deti to chcú tiež vidieť. A myslím, že to bolo tak pomaly všetko, čo sme tu za tento týždeň v Panama City stihli. Ten absolútny highlight bol včera, San Blas, to bola ozaj nádhera. Teda teraz si pôjdeme ešte teda pozrieť ten nacionálny park tam nejaký a možno ešte stihneme ísť aj niekde inde, budeme vidieť, čiže vidíme sa za chvíľu, majte sa. Čauko, čiže nakoniec sme museli ostať ešte v hoteli, pretože nám autobus hotela pred nosom odišiel. Čiže prvýkrát asi čo vidím, že sú Panamčania presní. Čiže musíme čakať ešte asi tak hodinu, aj 2 hodiny musíme čakať. Ale ako vidíte, toto je vedľa hotela, je tu tiež taký park. Čiže tento hotel je, dá sa povedať, vedľa džungle. Pred chvíľou sme tu aj nejakú opicu videli. Čiže ideme si toto trošku prehľadnúť, tu sú deti. Čau Matej, tu je David, len tam vzadu idú ďalší, ktorí nestíhajú. Pozrite sa na to. To sú pracanti, nie ako ja. Je to super, mne sa to ľúbi takýto hotel, keď máte hneď vedľa toho džunglu, je to ozaj super vzduch. Musím povedať, sa mi to ozaj strašne ľúbi. Ale ako sa hovorí, tí ľudia, čo majú spokojný život, čo sú jednoducho spokojní so svojím životom, dávajú aj na ich akoby vnútorný hlas, čo im povie jednoducho rob to, čo ťa robí šťastným a spokojným. Je jedno, kto si o tom, čo myslí. Pozrite, toto je tiež vedľa hotela. Všetko toto je ale zavreté, aby tie motyle zase nevyšli von. Pozrite sa na to. Super, deťom sa tak ľúbi, také krásne motyle sú tu, veľké, malé, všelijaké farebné. So, pozrite sa, ďalší highlight hotela. Leguan. Ukáž, otvor mi to, Andrej. OK. Wow, pozrite sa na to. Toto je tá jedovatá žaba.
Videli ste tú malú jedovatú žabu? Neviem, jedz takéto malé žaby usmrti neviem koľko ľudí, ale myslím nie z tejto celkom malinké, oni sú trošku väčšie, ale je to sila ich na takto blízko. Jeden malý skoro na ňu skočil, ale dobre, majú to tu pod kontrolou. To vždycky nejaký človek, čo dáva pozor na to, čiže pozrite, tí leguány. Super to tu spravili. Čiže dorazili sme nakoniec jednej cestičky, tá bola ale zavretá, pravdepodobne tam niečo renovujú, čiže ideme naspäť do hotela. Ja si idem trošku zacvičiť. Kto pôjde so mnou? Ja. Ty si pôjdeš so mnou zacvičiť? Ty si zatrénovať? On chce ísť so mnou, pravdepodobne aj malý David, lebo aj tak máme ešte asi hodinu a pol čas, čiže nebudem sedieť v izbe, ideme si trošku zacvičiť, tí druhí si idú zaplávať trošku do bazéna, čiže vidíme sa za chvíľku. Čauko priatelia, práve sme dorazili do fitness centra. Ten môj najmladší Matej, ten už beží, ten tu má najradšej so mnou trénovať, čiže ideme na to. Čauko, čiže sme práve dotrénovali, čiže ukážeme im, aké máme svaly, čiže kom. Super mal, vidíme sa za chvíľu, čau. Čauko, práve sme vyšli z hotela, čakáme na tento autobus, čo nás má zase zaviesť do toho nákupného strediska, odtiaľ sme mali ísť do toho parku, ale pozrite sa, aké super počasie zase. To je typické zase pre Panamu. Teraz ešte vlastne to obdobie dažďov, čiže sa nemusíme diviť, ale aj tak ideme, to je jedno, možno prestane, keď nie ostaneme v tom nákupnom stredisku, čiže vidíme sa. Čaute priatelia, čiže z dnešného výletu nakoniec nebolo nič, pretože celý čas nám pršalo, čiže my sme išli predsa do toho nákupného strediska, ale tam tiež stále len pršalo, čiže sa nám neoplatí ísť niekde do nejakého nacionálneho parku, keď celý čas prší. Čiže tu prší trošku ináč, ako sme zvyknutí v Európe, čiže preto sme ostali v tom nákupnom stredisku a pred chvíľou sme prišli domov. Čiže asi toľko, ale nevadí, aspoň mám čas vám trošku zhrnúť tie 3 mesiace, čo sme tu v Paname. Čiže len tak v rýchlosti, aby som zase veľa nerozprával. Najskôr sme prišli, keď sme prišli prvý raz do Panamy na tú karibskú časť. Na tej karibskej časti sa nám až tak moc nepačilo z toho dôvodu, že tam, keď nemáte auto, ste ako bez nôh. A tam ani na blízku žiadna požičovňa auta nebola. Nebolo to tak, ako bolo písané v internete, čiže ani ten dom a jediné prečo čo tam bolo pozitívne, že tá majiteľka a majiteľ rozprávali po nemecky, že on je Rakúšanka, on Nemec, ale tak sme sa po mesiaci už zase tešili, že ideme niekde naspäť k civilizácii, pretože taký lepší obchod na nakúpy tam bol 70 km vzdialený, čiže to sme za každým išli len s tou majiteľkou a to je také o ničom, čiže bolo tam pár také veci, ale čo bolo ozaj super bolo, že sme tam strašne veľa ovocia jedli, čisto je mango, kokosové orechy, avokádo, ananasy, všetko a to ozaj za super ceny, pretože to vám tí ľudia niekedy nosia a sa pýtajú, či to chcete kúpiť, čiže to bolo ozaj super. Čo nebolo pozitívne bolo, že ako písali v internete, že pláž je len 300 metrov, nakoniec bola to pláž 300 metrov vzdialená, ale taká, kde sa nedá kúpať, čiže taká lepšia pláž bola 5 km, kde sme koľkokrát išli aj peši alebo autobusom. A odtade sme potom išli na niektoré blízke také korálové ostrovy a podobne, ale tam sme sa nakoniec tešili, čiže že vypadneme zase niekde na iné miesto, čiže tam sme boli prvý mesiac, potom sme išli rovno na tú pacifickú časť do mesta Coronado, tam bolo, ozaj to môžem odporučiť každému, kto ide do Panamy a chce ísť na tú pacifickú časť, tak vrelo odporúčam pacifickú časť, a lepšie povedať mesto oblasť Coronado, pretože tam máte dlhé pláže, 30-40 km dlhé pláže. Aj v oblasti asi takých 30 km okolo Coronada máte také pekné piesočné pláže na niektorých miestach, že si myslíte, že ste v Karibiku. Čiže aj to sa mi viacej ľúbi, že na tej karibskej časti tie pláže boli skôr také užšie, krátke a tam sa nedalo tak dlho prechádzať a nemali si tam toľko miesta. Sa mi to jednoducho tak nepačilo ako na tej pacifickej časti. Čo sa teploty týka, je to jedno, len na tej pacifickej, čo sa teploty vody týka, som sa povedal, ale čo sa teploty vzduchu týka a jednoducho tej horúčav je pacifická časť lepšia, pretože tam nie je tak horúco ako na tej karibskej a menej pršiava, čiže
To sa mi strašne ľúbilo a ešte v tej oblasti Coronado máte jednoducho super možnosť nákupov, čiže to je skôr vybudované pre turistov, strašne veľa Američanov tam žije. Mali sme tam super apartmán, vyše 100 m štvorcových apartmán, najskôr na ten druhý mesiac na tej časti, kde je parkovisko, tak ako sme napríklad tu, takýto výhľad sme mali, ale tu sú OK, tu máte aj golfové ihriska. A potom ten druhý mesiac sme mali výhľad priamo na more, na 4. poschodí. A dole na bazén, tu sme vždy aj videli deti, ak sa kúpajú v bazéne, čiže ešte raz oblasť Coronado vrelo odporúčam. Teraz tento posledný týždeň sme v meste, priamo v Panama City, čiže každý deň sme robili nejaké výlety, aj ten švagor tu bol na návšteve, čiže Panamský kanál vrelo odporúčam, to je ozaj super, to je highlight. A absolútny highlight pre mňa je San Blas ostrovy, čiže to je krása 365 koralových ostrovov, čiže to je ojedinelé tu, čiže to sa ozaj, keď budete v Paname, buď Coronado pacifická časť, alebo v karibskej časti San Blas ostrovy, to je absolútne niečo, že čo by ste si ozaj mali pozrieť, to je krása. Najprv sme plánovali byť 6 mesiacov v Paname, nakoniec sme ostali len 3, pretože chceme ísť aj teraz ešte do Kostariky za pár dní, čiže my vždycky tak z brucha, potom ináč rozvážime, lepšie povedané, jednoducho si povieme, ideme niekde inde a hotovo, čiže asi toľko. Panamčania sú veľmi, veľmi láskaví ľudia, čiže tu sa nikto nestresuje, ale musíte byť jednoducho zvyknúť, nie že zvyknúť, musíte sa naučiť byť trpezliví, pretože tuto má každý čas. Dneska sme čakali vyššie hodiny len na taxík, teda na taxík, čo patrí k hotelu, ale čiže to je jednoducho každému to jedno, čiže oni sa nestresujú, ale to je dôležité, ako som už povedal, tu čas beží trošku inač. Čiže tieto 3 mesiace, keď zhrniem, bolo ozaj super, strašne veľa vecí sme si pozreli, sa mi ľúbilo, počasie je perfektné, voda je perfektná, čiže máte tu v Paname veľmi veľkú možnosť si vybrať to najlepšie miesto, ktoré sa vám páči. Čo je ešte veľmi pozitívne, napomíname, že máte víza hneď na 6 mesiacov, čiže kto plánuje do Strednej Ameriky a chce ostať trošku dlhšie, je Panama najlepší cieľ, pretože všade inde máte naokolo len 3 mesiace víza, len Panama má víza, kde dostanete na 6 mesiacov, čiže to je možno také trošku pozitívne. Inak som bol veľmi spokojný, sa mi ľúbilo. Keby som sa mal ešte niekedy vrátiť, tak len do tej oblasti Coronado, čiže asi toľko z týchto 3 mesiacov som to trošku zhrnul do tohto krátkeho videa a vidíme sa potom na ďalších videách zase z Kostariky a jednoducho takto ideme ďalej, čiže majte sa pekne. Váš Marek, čauko.